Sú vynikajúco spracované, majú nádherný displej, sú gadžetom, o ktorom ani neviete, že ho chcete, ale nevydržia nabité ani jeden celý deň a dokonca vám ani nepovedia to, ako ste sa vyspali. Toto sú Apple Watch. V momente, keď chytíte nové Apple Watch Sport do ruky, je vám okamžite jasné, že sa jedná o produkt Apple. Spracovanie týchto hodiniek je na veľmi vysokej úrovni a použité materiály sú skutočne príjemné na dotyk. Trošku sa obávam poškrabania hliníkovej časti, počas testu sa však nestalo, že by sa na hliníkovej konštrukcii Apple Watch Sport objavili nejaké škrabance, ale ako nám ukazujú rôzne recenzie zo zahraničia, hodinky sa veľmi ľahko poškrabú, takže si budete musieť na ne dávať trošku viacej pozor. Čo ma prekvapilo, je pohodlnosť nosenia náramku. Aj keď to tak nevyzerá, po chvíľke používania si na jeho zapínanie zvyknete a jeho nosenie je veľmi pohodlné. Hodinky na ruke vôbec necítite. Veľkou výhodou je aj to, že hodinky nemusíte mať na ruke pripnuté úplne pevne a aj v prípade voľnejšieho pripnutia na ruku bez problémov snímajú váš tep a bez problémov fungujú tak, ako očakávate. Veľkou výhodou hodiniek Apple Watch je možnosť rýchlej výmeny náramkov pomocou jednoduchého mechanizmu. K dispozícii je veľké množstvo druhov a hlavne farieb náramkov, takže z hodiniek si rýchlo spravíte módny doplnok, ktorý dokonale dopasujete k vášmu outfitu. Jedným z najväčších plusov hodiniek Apple Watch a Apple Watch Sport je ich displej. Apple prvý raz použilo OLED displej a skutočne ich musím za toto pochváliť. Ten displej je jednoducho nádherný. Je jedno, či sa nachádzate v interiéri alebo na priamom slnečnom svetle, proste je vynikajúco čitateľný za každých okolností a pritom ani nemusíte mať nastavené maximálne podsvietenie. Spokojne som si vystačil so strednou intenzitou podsvietenia. Niekomu môže síce chýbať automatická regulácia jasu, ale ja som to nepostrehol a absolútne mi nechýbala. Zapínanie displeja hodiniek má na starosti gyroskop, takže v momente, keď zdvihnete ruku, sa displej zapne. Toto funguje veľmi dobre, skutočne iba v málo ktorých momentoch sa mi stalo, že sa hodinky zapli, aj keď som to nechcel. Väčšinou hneď vedia, že som si ich zdvihol a že sa na ne pozerám, takže sa displej zapne. Pokiaľ by vám však takéto zapínanie prekážalo, alebo by ste chceli šetriť energiu batérie ešte viacej, môžete toto zapínanie vypnúť a potom môžete displej hodiniek zapnúť jednoduchým poklepaním po displeji. Predtým, ako som dostal Apple Watch do ruky, som sa mierne obával ich ovládania. Predsa len je to malé zariadenie, ktoré ponúka úplne nové ovládanie a budete si musieť na neho zvyknúť. To zvyknutie je individuálne, u mňa to trvalo asi deň, ale musím uznať, že naozaj Apple rozmýšľal nad tým, ako hodinky ovládať a po tom prvom dni už bez problémov ovládate hodinky. Pochvalu si zaslúži digitálna korunka, pomocou ktorej môžete veľmi jednoducho a rýchlo scrollovať v dlhých mailoch, správach alebo zoznamoch. A takisto bez problémov dokážete ovládať na displeji aj malé ikonky alebo malé tlačidlá. Samozrejme, takto veľký displej nie je vhodný na písanie textov a tak na odpovedanie máte k dispozícii iba niekoľko možností, teda je to niekoľko prednastavených správ, niekoľko smajlíkov, ktoré si môžete upravovať, potom tie bežné smajlíky, ale čo som ja využíval najčastejšie, tak to je možnosť diktovania. Tá funguje veľmi dobre aj v slovenčine a dá sa porovnať s tou v iPhonech, takže jednoducho nadiktujete text a ten môžete odozvať ako hlasovú správu alebo ako preložený text, ktoré hodinky preložia a normálne ho pošlete ako písaný text. Pochvalu si Apple Watch zaslúžia ešte aj za to, ako funguje ich vibračný motorček. V podstate sa jedná o maličký elektromagnet, takže hodinky v prípade notifikácie nevibrujú štandardne tak ako iné gadžety podobnej kategórie, ale pocit, ktorý zažijete pri notifikácii, sa dá prirovnať jemnému klepnutiu do prstu. Proste zvyknete si na to veľmi rýchlo a je to príjemné a neruší to vaše okolie nejakým zvukom vibrácie. Aj keď Apple mlčí o hardvéri hodiniek Apple Watch a Apple Watch Sport, je nám známe, že o ich pohon sa stará procesor Apple S1 a že hodinky majú 512 MB RAM. To nie sú hodnoty, ktoré by znamenali, že hodinky sú super rýchlym nástrojom a častokrát sa stane, že pri otváraní aplikácií z iPhoneu budete čakať. Proste budete sa pozerať na koliesko, ktoré sa točí a čakáte, kým sa tá aplikácia načíta. Toto sa stáva najmä pri načítavaní tweetov z Twitteru alebo e-mailov z externej aplikácie.
Najnovšia aktualizácia operačného systému watchOS na 1.01 síce priniesla mierne zrýchlenie, ale stále to nie je ono. Čo však v prípade hodiniek Apple Watch považujem za úplnú tragédiu, to je batéria. 18 hodín výdrže je skutočne málo. Zoberte si, že ráno vstanete o 7, hodinky máte plne nabité a večer, keď sa chystáte o 10 alebo o pol 11 ešte von s priateľmi, už vám nezostáva dostatok energie na to, aby tie hodinky fungovali ďalej bez problémov. Hodinky musíte každý deň, alebo teda každý večer nabíjať. Osobne si myslím, že takéto hodinky by mali vydržať minimálne 2, 3, možno až 4 dní. To je taká výdrž, ktorú by som akceptoval ako dostatočnú. Možno práve preto Apple neimplementoval do Apple Watch senzory pre monitorovanie spánku, pretože by tam boli zbytočné, aj tak máte hodinky celú noc na nabíjačke. Ešte sa vrátim k samotnému nabíjaniu. V prípade Apple Watch Sport dostanete plastovú nabíjačku, na rozdiel od štandardných Apple Watch, ktoré majú kovovú nabíjačku, čo až taký problém nie je, ale riešenie nabíjania je skutočne veľmi dobré. V podstate hodinky stačí zložiť, položíte ich na nabíjačku, magneticky sa pripnú a začnú sa nabíjať. Čo ma však mierne mrzí, je dĺžka nabíjania. 2 hodiny nabíjania je podľa mňa veľa. Čakal by som približne hodinu 10 minút, to by akurát stačilo na to, že pokiaľ si sadnete za počítač, rýchlo si dáte hodinky dole, dobijete si ich a potom fungujete ďalej. Ak sa vám energia v hodinkách minie, tak môžete automaticky využiť režim Power Save, ktorý vypne všetky funkcie hodiniek a ostanú vám len digitálky z miletičky za pár korún. Apple Watch sú v podstate aj vynikajúcim fitness doplnkom, nakoľko sledujú vašu dennú aktivitu. Okrem toho, že vidíte svoje kroky, spálené kalórie, vzdialenosť, ktorú ste prešli, sledujú aj to, či ste športovali, alebo aký šport ste športovali a sledujú aj to, koľko ste cez deň stáli. Upozorňujem vás na to, že už dlho sedíte, postavte sa a robte v stoji alebo sa poprechádzajte. K samotnému iPhoneu sa Apple Watch pripájajú pomocou technológie Bluetooth. To však nie je jediná technológia, pomocou ktorej komunikujú tieto dve zariadenia. V prípade, že ste v domácnosti a máte prihlásený iPhone do svojej domácej Wi-Fi siete, hodinky si automaticky stiahnu prihlasovacie údaje do tej siete a môžete telefón kľudne nechať v inej miestnosti a hodinky budú pomocou Wi-Fi siete naďalej pripojené k telefónu. Takže pokiaľ vám bude niekto telefonovať alebo príde vám nejaká notifikácia, hodinky ju bez problémov zobrazia a nemusíte mať pri sebe ani telefón. Toto je vynikajúca vlastnosť, ktorá chýba niektorým iným inteligentným hodinkám. Ako som už niekoľkokrát spomenul, z Apple Watch je možné aj telefonovať. Jednoducho pomocou nich príjmete hovor a vďaka integrovanému mikrofónu a slúchatku môžete hovor bez problémov vybaviť. Problémom však môže byť rušnejšie prostredie. Akože osobne sa necítim komfortne, pokiaľ hovorím do hodiniek, ale niekomu to môže vyhovovať. Pokiaľ ste však vonku, radšej si vyberte telefón a telefonujte tak, lebo kvalita hovoru nie je nič moc. Samotné hodinky nie sú náhradou za váš iPhone, ale sú jeho predĺženou rukou. Apple Watch skutočne excelujú v tom, že zobrazujú notifikácie. Notifikácie si môžete nastaviť pre jednotlivé aplikácie alebo zrkadliť všetky notifikácie z vášho iPhoneu. Pokiaľ vám chodí často a veľa notifikácií podobne ako mne, určite si v menu nastavení Apple Watch vo vašom iPhone povypínajte notifikácie, ktoré nechcete prijímať v hodinkách. Ušetrí vám to nejakú energiu a nebudú vás informovať a otravovať. Čo sa týka samotnej inštalácie aplikácií do Apple Watch, tá je veľmi jednoduchá. Pokiaľ vývojár aplikácie ponúkne jej rozšírenie pre Apple Watch, jednoducho si nainštalujete v telefóne aktualizáciu, otvoríte si aplikáciu Apple Watch a v nej povolíte aplikáciu v hodinkách. Aplikácia sa automaticky nainštaluje a vy si iba zvolíte to, či ju chcete mať aj zobrazenú medzi ostatnými aplikáciami alebo len zobrazovať jej notifikácie. Apple sa v prípade Apple Watch skutočne vyhral s niektorými aplikáciami. Veľmi sa mi páči zobrazenie počasia, v ktorom si môžete jednoducho prepínať medzi teplotou, možnosťou dažďa a aktuálnymi podmienkami, alebo si jednoducho zobraziť predpoveď na nasledujúcich 10 dní. Takisto sa mi páči využitie Apple Watch ako spúšte pre váš iPhone. Jednoducho si spustíte aplikáciu, dokonca ani na iPhone nemusíte spúšťať fotoaparát, o všetko sa postarajú hodinky. Fotografiu vytvoríte pomocou hodiniek a dokonca si ju priamo na hodinkách skontrolujete. Toto je vynikajúca funkcia, pokiaľ
ste niekde a potrebujete vytvoriť fotografiu skupiny a chcete byť na tej fotografii aj vy. Postupne však pribúdajú rôzne aplikácie od vývojárov, ktoré pridávajú pre Apple Watch úplne nové využitia. Čím viacej budete využívať Apple Watch a zvyknete si na tie aplikácie, ktoré sú v nich, tak tým menej budete používať iPhone. Ale ako hovorím, nie je to kompletná náhrada za váš iPhone. Apple v prípade svojich hodiniek myslel aj na to, že nie každému vyhovujú tak, ako sú. Preto v nich nájdete 10 samostatných watch faces, teda zobrazení hodiniek, ktoré si môžete ešte následne upravovať. Môžete im zmeniť farbu, môžete im zmeniť niektoré parametre, ktoré sa zobrazujú. Napríklad niekto tam chce mať zobrazený kalendár a inému tam zase vyhovuje batéria. Proste takto si prispôsobíte to zobrazenie hodiniek tak, ako vy chcete. Bohužiaľ chýba možnosť inštalácie watch faces od aplikácií tretích strán. Toto by možno, že mnohí používatelia ocenili, nakoľko vývojári tretích strán dokážu vytvoriť často oveľa lepšie zobrazenia ako samotný výrobca. Zatiaľ si však musíte vystačiť s tým, čo vám ponúka Apple. Prístup k notifikáciám Apple Watch je skutočne jednoduchý. Ak vám príde notifikácia, napríklad na e-mail alebo správu, postačí, ak si ruku zdvihnete a notifikácia sa vám okamžite zobrazí. Okrem samotných notifikácií, aplikácií a watch faces majú Apple Watch aj tzv. Glances. To sú v podstate malé widgety, tak ako ich možno poznajú používatelia Androidu. Dostanete sa k ním posunutím od spodnej časti obrazovky hore a zobrazujú informácie, ktoré si tam vy nastavíte. Nájdete tu ovládanie samotných Apple Watch, kde môžete napríklad zapnúť, vypnúť režim lietadlo alebo si nastaviť hlasitosť. Nájdete tu samozrejme aj merač tepu, monitor aktivity, zobrazenie vášho kalendára, hudobný prehrávač a množstvo iných aplikácií, ktoré si vy môžete zvoliť. Ja osobne som veľmi rád v tejto časti využíval aplikáciu Wunderlist, ktorá mi tam zobrazovala všetky nadchádzajúce úlohy, ktoré mám nastavené v ten daný deň. Takže toto sú Apple Watch. Sú to hodinky, na ktoré čakal celý svet. Ale revolúcia sa nekoná. V podstate všetko, čo ponúkajú, tu už bolo. Ale ako sme zvyknutí pri produktoch Apple, to, čo ponúkajú, má určitú pridanú hodnotu, ktorá sa veľmi ťažko dá pomenovať alebo popísať. Bohužiaľ v prípade Apple Watch je veľkým sklamaním výdrž batérie. Naozaj by som čakal, že Apple na tomto popracuje a tie hodinky vydržia niekoľko dní. Jeden deň je málo. Druhú nevýhodu, ktorú vidím, je chýbajúci monitor spánku. Ak sú to inteligentné hodinky, ktoré mi merajú počet kalórií, prejdenú vzdialenosť alebo počet krokov, tak nech mi monitorujú aj spánok, prípadne nech disponujú funkciou inteligentného alarmu, ktorý ma zobudí v hladkom spánku a ja sa ľahko ráno zobudím. Bohužiaľ týmto Apple Watch nedisponujú. Treťou nevýhodou Apple Watch je ich cena. 399 € za najmenšie Apple Watch je skutočne veľa. Som však presvedčený, že aj napriek tomu si Apple Watch nájdú dostatok záujemcov a v momente, keď sa začnú predávať aj na Slovensku, budú veľmi obľúbené. Ja osobne však túto generáciu vynechávam a radšej si počkám na druhú generáciu Apple Watch, ktorá prinesie možno konečne dlhšiu výdrž a možno aj niektoré funkcie, ktoré mi v týchto hodinkách chýbali. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri najbližšom videu. Ahojte.